Ahojte! Počúvate Nutričný koktail, podcast, kde dcéra výživovej poradkyne odhaľuje tajomstvá výživy a zdravia priamo od svojej mamy. Každý mesiac spolu rozoberáme všetko o výžive, zdraví a motivácii. Spoločne vám priblížime, že zdravý životný štýl je viac o rovnováhe než o obmedzeniach. Tak si spravte pohodlie a pridajte sa k nám. Milé poslucháčky, milí poslucháči, vítame vás pri druhej epizóde nášho podcastu Nutričný koktail. Moje meno je Natália Manťová a pri mne sedí Mirka Manťová, výživová poradkyňa. Môžete ju nájsť v centre Výtadu Dolný Kubín. A dneska sme si pre vás pripravili tému najčastejšie chyby v chudnutí, prečo možno ľudia zlyhávajú alebo čo si neuvedomujú práve pri chudnutí. Takže na začiatok, možno s akými najčastejšími chybami sa stretávaš v tvojej praxi? Môžeme to nazvať aj chyby, po prípade ako si ty povedala, že čo si ľudia neuvedomujú. Tak Môžeme je ich niekoľko, áno. Môžeme ich zhrnúť do niekoľkých bodov. Áno. Ako prvé ma napadá taká trpezlivosť, respektíve netrpezlivosť. Pretože veľakrát ľudia, keď chcú schudnúť, tak sú veľmi netrpezliví, ako rýchlo by to chudnutie malo ísť. To znamená, že naberáme váhu niekoľko mesiacov, možno aj niekoľko rokov a potom zrazu by sme chceli, aby to lusknutím prsta bolo preč. Áno. Za niekoľko týždňov alebo... Tak, ale to nejde, pretože všetko má pekne svoj systém a aj to telo potrebuje nejaký svoj čas, aby teda chudnutie prosperovalo. A možno, kedy sú tí ľudia akože takí najviac netrpezliví, lebo určite je super, keď to chudnutie ide, darí sa im a čo sa stane, keď sa to stopne, hej, že potom... No to je práve možno ten bod, kedy tým, že sú veľmi netrpezliví a môže sa aj chudnutie zastaviť, tých dôvodov je viacej, ale práve vtedy sa možno... Keď sa to zastaví, tak vtedy proste nevedia, čo majú robiť a... No a aké je možno také zdravé tempo toho chudnutia? No všetko záleží od toho, povedzme, že aká je stavba tela, aká je východzia hmotnosť pri tom chudnutí, ale možno také zdravé chudnutie by sme mohli hovoriť o nejakom pol kile až kile za týždeň. Ďalšou chybou v chudnutí je určite nadmerný príjem kalórií. To znamená, že není dostatočná vyvážená energetická bilancia, respektíve príjem a výdaj není v kalorickom deficite. Takže vyšší príjem ako výdaj. To znamená, môže to byť nielen veľkosťou porcie, napríklad, lebo proste naozaj neodhadnú veľkosť porcie, ale to môže byť aj tým, že konzumujú veľakrát potraviny, ktoré majú vyššiu kalorickú hodnotu. Nemusí to byť na schvál, hej, že napríklad o tom ani nevedia, alebo... Môže byť, pretože môžu to byť potraviny napríklad, ktoré všeobecne platia ako veľmi zdravé. Rada používam príklad orechov, pretože orechy naozaj sú aj zdravé, majú dostatok omega-3 mastných kyselín, ale sú energeticky veľmi náročné. To znamená, že majú vysoký podiel kalórií. Veľakrát môžem povedať, že hrst orechov môže u niekoho tvoriť až polovicu denného príjmu. A to si veľakrát ľudia... Takže pozor na orechy. Pozor na orechy, hej. A ešte kde môžeme nájsť také skryté kalórie? Určite... skryté kalórie, ale že možno ľudia si neuvedomujú, že aké vlastne tie kalórie tam v tom jedle sú. No veľakrát pozor na povedzme omáčky, alebo dressingy, alebo aj množstvo oleja. Takže s olejom tiež opatrenie, napriek tomu, že napríklad olivový olej je zdravý tuk, ale tiež opatrenie. Takže so všetkým s mierou, presne tak. Áno. No a toto je, že majú vyšší príjem kalórií a čo sa stane napríklad, keď má pri chudnutí niekto, že nižší, hej, príjem kalórií? No, veľakrát sa mi stáva, že klienti majú aj nízky kalorický príjem a majú pocit, že dokopy nič nejedia, alebo povedia mi, že priberajú aj z vody.
Chyba je ale v tom, že ak máme naozaj veľmi nízky kalorický príjem, nižší možno ako náš bazálny metabolizmus, tak telo sa stavia do role, kedy potrebuje prežiť. Hej? A keď potrebuje prežiť, tak sa dokáže veľmi rýchlo adaptovať, lebo naše telo je veľmi múdre. Hej? Takže adaptuje sa na ten nižší príjem a jednoducho sa môže aj presne buď zastaviť chudnutie, po prechode potom na znova na stravovanie, po redukcii môže nastať už spomínaný jojo efekt. To znamená, že ten nízky príjem veľakrát to ľudia ako keby nechápu, že tak málo jem, hej, a napriek tomu a priberám, hej, ale naozaj naše telo je proste akoby v stave ohrozenia a tak sa aj správa, čiže potrebuje si tvoriť zásoby na horšie časy. A ak aj nejaký tuk mám, tak ho proste nepustí len tak, hej. A keď si spomínala ten bazálny metabolizmus, tak možno skúsiš objasniť tento pojem našim poslucháčom? Bazálny metabolizmus sa vyjadruje v kilokalóriách. Je to v podstate energetický príjem nášho organizmu, taký základný. To znamená, že bazálny metabolizmus znamená, že je to množstvo energie, ktoré naše telo potrebuje len na základné životné funkcie. Napríklad na trávenie, alebo dýchanie, alebo udržanie telesnej hmotnosti. Je to množstvo energie, ktorú my spotrebujeme napríklad aj keď sa vôbec nehýbeme. Čiže napríklad len keby sme ležali, tak nevykonávali žiaden pohyb, tak už len na tie základné životné funkcie použije naše telo energiu vo forme toho bazálneho metabolizmu. Takže my vlastne spalujeme kalórie, aj keď by som sa celý deň proste nehýbala, hej? Že... Áno, pretože telo potrebuje používať energiu a už práve na spomínané základné životné funkcie. Aj to, že rozprávame, že dýchame. Dobre, táto téma nízkeho príjmu ma veľmi zaujala, takže skúsiš nám k tomu povedať ešte niečo bližšie, poprípade niečo, čo s tým súvisí? Čo sa týka toho malého množstva energie alebo kalórií, je veľakrát ďalšia chyba, že majú ľudia veľmi zle nastavený pomer živín. To znamená, že my potrebujeme mať v strave v prvom rade dostatočné množstvo bielkovín. Bielkoviny poznáme všetci ako základnú stavebnú jednotku. Naozaj telo ich používa ako látku na obnovu, regeneráciu buniek, na obnovu svalovej hmoty. Ja to vždycky klientom tak trošku prirovnávam laicky, že pri stavbe domu je bielkovina tehla a sacharidy a tuky, ktoré nám dávajú skôr energiu, sú malta alebo tehla, hej. Takže stavať dom bez tehly je ťažké. Takže preto je tá bielkovina dôležitá. A druhá vec, že potrebujeme nejaké množstvo. Oni sú pre naše telo esenciálne, čiže dôležité, užitočné, takže potrebujeme nejaké množstvo bielkovín. Hej. Aké je také optimálne množstvo? Tak optimálne množstvo bielkovín, ja by som udala také skôr rozpätie, možno medzi 1,2 až 2 gramami bielkovín na kilogram hmotnosti a zase to záleží od stavby tela. Čiže koľko má svalovej hmoty ten daný človek, či je to žena, či je to muž, či športuje, či má veľkú fyzickú záťaž, lebo aj vtedy sú tie bielkoviny veľmi dôležité. Vlastne aký má pomer svalov vlastne napríklad, áno. A keď, aby sme si to tak vedeli predstaviť napríklad na nejakú, dajme tomu 70-kilovú ženu, takže to znamená nejaké rozpätie. No tak sa bavíme povedzme od nejakých 90 do 140 gramov bielkovín denne, áno. Bielkoviny samozrejme nájdeme v potravinách, ktoré ich obsahujú vo väčšom množstve, buď sú to živočíšne alebo rastlinné bielkoviny. Okrem bielkovín samozrejme je veľmi dôležité pridať do stravy aj sacharidy a tuky, ako som spomínala, to lepidlo a maltu, ale určite pri chudnutí je vhodné konzumovať viacej sacharidov vo forme zeleniny, po prípade ovocia, pretože tie obsahujú aj dôležitú vlákninu kvôli našej peristaltike čriev a sú nie toľko kaloricky náročnejšie. Čiže nemajú toľko kalórií práve keď chcem dosiahnuť tú energetickú bilanciu negatívnu, čiže ten kalorický deficit, tak nám práve zelenina pri tom pomôže. Sú ale určite dôležité aj sacharidy, aj tuky.
No a možno čo taký pohyb, hej, že ako môže pohyb ovplyvňovať to naše chudnutie. Mhm. No, pohyb, sme sa aj v minulej epizóde bavili o tom, že pohyb by nám mal prinášať potešenie alebo by nás mal baviť. To znamená, že ak nemáme takú činnosť, ak sme si takú ešte nenašli, tak ja vždy odporúčam začať obyčajnou chôdzou. Mhm. Odparkovať auto niekde ďalej, um, využiť schody namiesto výťahu, proste hľadať ten pohyb v bežnom živote a potom si telo dokáže po nejakom čase na to zvyknúť a možno nás to bude baviť natoľko, že si nájdeme nejaký ďalší druh pohybu, možno aj nejaké krátke 10-15 minútové cvičenie doma, či už je to napríklad yoga, alebo nejaký pilates, alebo podľa nejakého YouTubeového videa. Veľakrát sa ale stáva, že ľudia, ktorí začínajú s pohybom a idú napríklad na prvú turistiku alebo idú na nejakú, alebo vynaložia nejaké väčšie úsilie pri pohybe, tak majú pocit, že vynaložili strašne veľa úsilia a že sa teraz môžu aj viacej najesť. Ale to nie je pravda. Pretože veľakrát je to len to, že sme neboli naučení na taký pohyb a teraz sa nám zdá, že sme tak veľa úsilia vynaložili. Hej? Takže tam môže byť, keď sa bavíme o chybách, tak tam by som videla takú chybu, že zrazu vzniká zase ten nepomer, zase sa vraciame k tej energetickej bilancii, že nevzniká nám ten kalorický deficit, lebo my ho vlastne, ten pohyb, ktorý sme mali, my ho dojeme. Hej? A veľakrát ešte robia ľudia chybu, že sa spoliehajú povedzme na nejaké smart hodinky alebo nejaké také aplikácie, ktoré ak nie sú naozaj dobré, ktoré počítajú, áno, kvalitné v zmysle, že počítajú napríklad tú spálenú energiu naozaj na toho daného človeka dá sa nastaviť napríklad, neviem, váha, hmotnosť, teda výška a tak ďalej, hej. Takže veľakrát sa stretávam s tým, že im ukazujú napríklad aj dvojnásobnú hodnotu skutočne spálenej energie, takže toto Takže by som... môžeme povedať, že niektorí možno ľudia preceňujú ten pohyb? Áno, určite ho, preceňujú. Takže to je možno tá chyba, že si myslia, že už sa... Napríklad mi povie klientka, že ja robím každý deň 5000 krokov, ale pre mňa je 5000 krokov základ, hej. Keď niekto spraví denne 12-13 tisíc krokov, to je už naozaj základný pohyb. Hej, to už je slušný pohyb. S akými ďalšími chybami sa stretávaš? No, medzi také ďalšie chyby by som určite zaradila nedostatok pitného režimu. To znamená, že ľudia nie sú naučení piť vodu alebo čokoľvek iné. Väčšinou vodu, hej. Väčšinou pijú až keď sú smední, hej, a pritom voda je naozaj veľmi dôležitá. Okrem toho, že nám pomáha pri trávení bielkovín a pri vylučovaní škodlivých látok z tela, potrebujeme určité množstvo vody každý deň ideálne od rána, pretože predstav si, že ráno, keď sa zobudíme, naše telo je totálne dehydrované a potrebuje sa napiť. Hej? A my to veľakrát nerobíme, takže je ideálne ráno si napiť pohár vody a potom postupne počas celého dňa vypiť nejaké množstvo. Dobré, a napríklad, aké je také optimálny pitný režim? Dajme tomu zase pre nejakú, dajme tomu, hej, máme tu nejakú 70-kilovú ženu, tak koľko by si odporúčila? Ja používam taký, zase sú rôzne vzorce, ale taký najjednoduchší mi príde 3 decilitre tekutín na 10 kg hmotnosti. Čiže povedzme, ak sa bavíme o tej 70-kilovej žene, tak sa bavíme minimálne o tých 2,1 litra tekutín. Bavíme sa ale o bežnom dni, kedy nevydáva nejaký väčší športový výkon a není povedzme horúci letný deň, kedy by to malo byť minimálne o 50% viacej. Ale to myslím si, že vtedy aj cítime, že potrebujeme viacej tekutín. No a čo sa týka druhu tekutín, tak samozrejme najlepšia je čistá pitná voda. Samozrejme môže to byť aj nejaké čaje nesladené, môže to byť aj povedzme na obmenu trošku minerálka jemne perlivá alebo ideálne neperlivá. No a samozrejme ale vieme nájsť aj
tie tekutiny aj niekde inde, na to sme robili aj video. Áno, áno. Vieme ich napríklad určite nájsť v zelenine, áno, pretože väčšina zeleniny má 95% vody, čiže my ak jeme dostatok zeleniny, tak máme okrem vlákniny ešte aj tekutinu. No a samozrejme napríklad v polievkách, ale vo varení je voda, hej. Už nie je toľko, ale tak je dobre si zobrať ako základ. To, čo som povedala, povedzme tie 2 litre vody, tie by mali byť v tej pitnej. A plus, kde sa čo si nájde. Áno, vždycky sa niečo nájde, presne tak. No dobré, a ešte napríklad, ako vplýva na chudnutie spánok? Odpočinok. No spánok a odpočinok, to je ďalšia veľká téma, tej by sme sa mohli niekedy povenovať ešte aj osobitne. Áno, pretože spánok je veľmi dôležitý pre regeneráciu organizmu. Ideálne by bolo, keby sme sa mohli večer zaspať a ráno sa zobudiť bez budíka. Vtedy je telo úplne zregenerované, vyspaté a pripravené do ďalšieho dňa. Možno cez víkend sa to dá. No, ale s tým súvisí asi začiatok toho spánku, čiže nepreháňať čas, kedy ideme spať. Ja si myslím, že tak ideálne by bolo tak medzi tou 22. a 23. hodinou. A vtedy je aj evolučne telo v podstate pripravené na spánok a z dôvodu toho, že sa povedzme stmieva. A je to úplne prirodzené, že keď sa stmieva, sa nám tvorí melatonín, ktorý vlastne sa tvorí vďaka tomu, aby sa nám chcelo spať. A preto je napríklad večer dôležité už napríklad nesvietiť takým nejakým tuhým svetlom. Veľmi nám k tomu nepomáhajú tie mobily, ktoré ešte scrollujeme pred spaním, lebo tam je modré svetlo. Potom je asi lepšie si dať nejaký červený filter. Takže ten spánok povedzme od tej 10. 11. a povedzme aspoň tých 7-8 hodín spánku. Myslím si, že to je akože veľmi dôležité. A možno ešte k tej večernej rutine možno nezaťažovať ten žalúdok však? No to je veľmi dôležitá informácia, že to posledné jedlo by sme mali konzumovať tak maximálne 2-3 hodinky pred spánkom. No. Ale zase ide o nejakú pravidelnosť, to znamená, že ak viem, že chodím spať o tej 10. 11. tak možno večeriam na neskôr medzi tou 7. 8. No. A čo sa týka toho spánku, prečo je vlastne dôležitý, pri nedostatku spánku je telo nielen na druhý deň nezregenerované, ale je unavené. Počas noci tým pádom nevznikla dobrá rovnováha našich veľmi dôležitých hormónov, grelín a leptín, ktorí sú dôležité, alebo teraz majú na starosti naše pocity sytosti a pocity hladu. A tým pádom na druhý deň, myslím, že to mnohí môžu pozorovať, keby si tak trošku akože všimli na sebe, tak môžu pozorovať, že majú oveľa väčšiu chuť napríklad na sladké alebo tukové veci, alebo proste majú oveľa väčší hlad a potrebujú tú energiu ako keby dojesť tým, že sa poriadne nevyspali. To je veľmi zaujímavé. No a máš pre nás ešte nejaké ďalšie tipy, ktoré vlastne nejako môžu ovplyvňovať chudnutie? No, veľmi taký tip, alebo teda taká chyba, s ktorou sa stretávam a naozaj veľmi často je, že nejeme v kľude, ale veľmi rýchlo. Veľakrát za pochodu, v chode, ponáhľam sa, nemám čas, to už je dobre, že sa aspoň najedia, teda, ale je to naozaj veľmi v rýchlosti a nedávame nášmu telu dostatočné množstvo času, aby prišiel z mozgu signál, že mám dosť, hej. To znamená, že my rýchlo zjeme, možno to tak aj nahádžeme do seba a ale musím povedať, že je to ťažké sa odúčať, lebo keď máme nejaký návyk niekoľko rokov, naozaj treba mať aj v tom trpezlivosť a možno to trénovať. Možno treba aj spraviť tak, že možno robiť si prestávky v tom jedle, úplne ale vedome. Hej, že prestanem na chvíľočku jesť, odložím príbor alebo odložím lyžičku a nejem tak rýchlo. Takže keď sa dá, mali by sme byť viac Francúzi a viac si to jedlo vychutnávať. No, byť gurmáni, hej. A druhá taká ešte chyba, s ktorou sa stretávam, tá si myslím, že veľakrát, keď sa s klientami rozprávam, tak pramení z detstva. A to je, že nevieme nechať jedlo na tanieri. Pretože už máme napríklad dosť, už nám aj stačí, ale čo s tým budeme robiť, hej, keď to tam zostalo? Vyhodí sa to. Nie sme, ako veľakrát, naozaj sa mi stane veľakrát, že nie sú naučení to napríklad vrátiť naspäť do hladničky a zjem to neskôr.
Hej? To znamená, že ja tým pádom dojem porciu a až potom, keď to zjem ešte aj rýchlo, hej, tak vlastne ja neskôršie zistím, pretože mozog potrebuje nejakých 15-20 minút, kým nám do žalúdka pošle tento signál. A ja už dávno viem, že už som zjedla oveľa viac, ako som potrebovala. Hej? Takže toto možno je... taký tip, naložte si menej. Áno. No, ja poviem, že si tak skúsiť napríklad na menší tanier, menšiu porciu a už keď ju zjem celú, tak som minimálne zjedla menej. Hej? Takže to je možno taký... Pomáha Alebo to. si rozdeliť možno tie porcie. Alebo si rozdeliť, áno. Rozdeliť si určite. To pomáha. No a čo povieš na pravidelnosť? No, pravidelnosť v jedení je bod, s ktorým som asi mala začať, pretože je naozaj veľmi dôležitý. Organizmus a naše telo absolútne miluje systém. Tým, že mu dokážeme pravidelne dodávať energiu vo forme jedla, tak naše telo zrazu nemá pocit, že si potrebuje tvoriť zásoby. Hej? Pretože veľakrát sa mi stáva, že klienti buď neraňajkujú, alebo raňajkujú a potom jedia až po obede, keď príde z práce, lebo nemá čas. To je veta, ktorú naozaj počujem 100 razy. A jednoducho to telo má pocit, že je v ohrození. Takže sa prepína do tzv. Šporiaceho režimu a buď si tie tuky ukladá v prípade priberania alebo v prípade chudnutia ich nepustí. Hej? Takže sa nám zase zastaví chudnutie. Takže tá pravidelnosť je naozaj veľmi dôležitá a tú pravidelnosť telo naozaj miluje aj v prípade nielen jedla, ale aj spánku, aj toho pohybu, čo sme sa bavili. Ďalší taký zlozvyk, by som povedala, alebo možno návyk, lebo nás učili byť slušní, že máme problém odmietnúť, keď nás niekto ponúkne. Napriek tomu, že práve nie som hladná, práve nemám na nič chuť, alebo teda súvisí to hlavne s tým hladom, tak je mi blbé odmietnúť. Hej? A pritom stačí povedať úplne jednoducho, že teraz nie som hladná, dám si neskôr. Hej? Takže toto je ešte ďalšia taká chyba. S tým súvisí určite aj také ako keby zobkanie. Že nie sme naučení jesť v tých pravidelných intervaloch, ale zobkáme a my potom vôbec nevieme, že koľko sme vlastne zjedli. Mne sa veľakrát stane, že keď sa spýtam klientky na jej stravovací režim doterajší, tak ona napríklad jablko alebo banán, kus ovocia alebo niečo také malé vôbec nepovažuje za jedlo. Hej? Niečo, čo len tak akože zobere do ruky a zje, ona to ani nepovažuje, že niečo zjedla. Alebo vypije, áno, pohár vína, alebo neviem, korbáč, hej? Alebo nejaký chips, alebo áno, alebo určite napríklad kapučíno, alebo nejaké kafe latte v reštaurácii. Takže to je všetko energia, ktorá nám vlastne tvorí tú energetickú bilanciu. Takže my by sme sa chceli vlastne dopracovať k tomu, aby sme pociťovali ten hlad a jedli intuitívne, hej? Že keď to budeme... No, veľakrát áno. Veľakrát sa stáva, že ľudia sú tak naučení, že ten hlad ani nepociťujú. Naučia sa ho ignorovať tým, že si robia veľké prestávky medzi jedlami. Naučia sa ho ignorovať a tým pádom ho ani necítia, respektíve cítia ho potom dvojnásobný. Hovoríme o vlčom hlade. Ten sa potom veľmi ťažko reguluje a potom máme pocit, že máme chuť na všetko. Hej? Aj zjeme oveľa viac, ako by sme zjedli, ak máme ten deň v takom pravidelnom stravovacom rytme. Takže áno. A že nemali by sme to proste ignorovať, tak ako neignorujeme to, že musíme ísť na toaletu napríklad. Presne tak. Ja to veľmi často používam, tento príklad. Asi si bola pri mne, keď som mala konzultáciu. Áno, presne tak. No a možno ešte taký zaujímavý bod je celkovo naša hlava a možno tá podpora okolia, ako to vplýva na to chudnutie a ako sa to môže vyjaviť, keď tá podpora možno nie je až taká. Myslím si, že to mi každý dá za pravdu, že ak má v rodine podporu, nech sa už rozhodne za akýkoľvek situácie alebo čase pre chudnutie, tak jednoducho tá podpora rodiny je veľmi dôležitá. Jednak, že ho neponúkajú
niečím, čo povedzme nám nepomáha, áno, nepomáha nám vyrovnávať tú energetickú bilanciu. To znamená, že daj si, veď to iba trochu, hej. To práve tie trošky sa nám zrazu za celý deň nabalia a možno, že nám znemožňujú to chudnutie. A druhá vec, že možno sú ochotní skúšať nové druhy jedál, ktoré si pripraví. Možno práve viac zeleniny, lebo veľakrát sa mi stáva, že naozaj v rodine nepoužívajú toľko zeleninu a zrazu samozrejme pri chudnutí je vhodné tej zeleniny používať viac. Takže sú ochotní skúšať nové jedlá, alebo sú ochotní skúšať nové prípravy jedál, ktoré sú ako keby vhodnejšie. A nielen pri chudnutí, ale už potom aj pri udržaní si vlastne nadobudnutej váhy. Chceme, aby tie zvyky proste Áno, ostali. áno. Ja sa presne snažím o to, aby si klienti vytvárali tie nové návyky. Aby vlastne ako keby prepísali ten starý návyk na nejaký nový. Hej? Takže to je určite veľmi, veľmi dôležité. Dobre, ja si myslím, že sme zhrnuli také najčastejšie chyby, aby sme si zapamätali, čo sme vlastne dneska prebrali. Tak určite je dôležitý teda pravidelný čas jedenia, alebo teda celkovo to? Určite, pravidelný čas jedenia. Mali by sme, je ideálne, keď sa dostaneme do stavu, kedy naozaj budeme jesť iba vtedy, keď máme hlad. Áno. Pozerať si na tú stravu. Áno, aby sme mali dostatok bielkovín v strave, to je určite dôležité. Potom sme sa bavili o dostatku pitného režimu, alebo teda tekutín. Tekutiny, potom spánok. Určite regenerácia. A pohyb. A samozrejme pohyb. No. A vtedy sa nám telo určite odmení tým, že bude fungovať tak, ako má a nebude mať potrebu si tvoriť zásoby na horšie časy. No super, takže to boli veľmi zaujímavé body, ktoré sme si dneska rozobrali a ktoré si nám priblížila. No a ďakujeme vám, že ste si nás dneska vypočuli. Ďakujeme. A tešíme sa na vás opäť o mesiac. Ahojte. Ahojte.